Jo, dámy a páni, zdravím vás u tohto nového Brawl Stars videa. Mňa by aj napadlo, že kľudne budeme aj raz za čas natáčať Brawl Stars, tak môžeme sa na to vrhnúť. Ešte, aby som vám upozornil, tak nezabudnite dať like, odber, zvonček. Snažíme sa do letných prázdnin získať 50 odberateľov a ak to dáme, tak ešte v ten deň urobím hneď vo Fortnite livestream. Takže ak sa máte na čo tešiť, takže dávajte like a odber, ďakujem. No a tu, pozor, tento skin poznám, to má dobrý zbraň, ojojoj, au. Utekám. O, 108, nice. No, ako tu sa schovám a aby to bolo lepšie, ešte 6 brawlerov zostáva, tak tu zostanem schovatý, 4. Viete, keď takto kempíte, tak je to veľká výhoda, pretože vás nedostihnú a malé percento, že vás zabijú, to skôr takí prohráči, ale na tých si dávajte veľký pozor. To vám hovorím, to vám oznamujem. No ešte si tu počkáme. Len toto, čo ma pomaly zabíja, to je dosť nepríjemné. Že ja neviem, či by som teraz, no asi už musím ísť. Počkám ešte chvíľku. Alebo ja už idem. No dobre, tu sa schovám. Koko, snad si ma nevšimli. Nie, ten tam zostal. Ne. Ja si aj neviem predstaviť. On si ma všimol! Nie! Rank 3. OK, to je v pohode. OK, rank 3. Pohodička. Win Battles. Máme 32. 52, nice. Tak dáme páni, ako si môžeme všimnúť, nám šlo dákých tých 32 tých expo tam, ale musíme získať tých 950 alebo koľko. A keď to získame, tak budeme to mať. OK. To sú títo. Tak ešte 20 musíme získať. Snad toto bude. Dúfam, že tu už dám win. Prvé miesto. Jaj, schovať sa. Ja som proste taký, že kempiaci. On vie, nie. Zabil. Dobre. Poď, nemá nám. Yes. Nie. Ma zabije. Defeat. Rank 7. Smola. No, plus 6. Ja už mám 14. Iba 14 mi už chýba. Je 36 a 50 musím mať, tak ešte 14. Dám ready, no a ak chcete, aby som natočil Brawl Stars vlak, natáčajú tento Brawl Stars, tak nezabudnite dať like, odber, v kóde, proste rozumiete. Máme to. Not to blow my own whistle, but I'm awesome. Tu sa schovám a tu budem kempiť. Pozor. Ale plus 6. Počkej, sa to stalo plus 6. Nie, plus 16. Resuscitation is my Tak vocation. to už máme. Nice, dáme páni. A teraz si otvoríme. Medic! Dobrý. Otváraj ešte. To si vezmeme. Aj toto si vezmeme. Epic! Výborný. Do bala ešte. Super. No dáme páni, ak sa vám to páčilo. Nezabudnite like, odber, ďakujem. Čus!